sacharidy a bielkoviny, tak si zaťažíte žalúdok a vnútornosti a vlastne sa odkrví mozog a vtedy je veľmi ťažko potom jedení. Veľa ľudí má práve problémy po takejto kombinácii. Čiže keď vy zmeníte spôsob stravovania, veľmi ľahko potom nabehnete na to, že teda človek ani nemá pocit hladu, aj chudne, aj všetko je v strave. Častokrát to stáva, že ženy sa vyhľadovajú a strácajú vlastne svalovú hmotu ani tuk. Ako je to vo vašom prípade? Je to redukčné? No presne o to ide. Nie je toto redukčná. Redukčná je vtedy, ak sa obmedzuje treba prísun kalórií, ale tu je to pravý opak. Telo tým, že sa detoxikuje, tak vnútornosti alebo vnútorné orgány začnú pracovať na 100% a likvidujú alebo ľahšie spracujú a rozdelia živiny a teda vlastne aj odburávajú tuk, nie svalovú hmotu, pretože vlastne ženy, keď stratia svalovú hmotu, tak stratia spalovač tuku. Čiže po nástupe na také diete, ktorú skončí dvojtýždňovú dietu a potom sa začne stravovať akože normálne, tak vlastne počas tej diety stratí svalovinu, tuk jej ostane a vlastne po skončení začne opäť ukladať tuk. Pani Binská, ako to bolo u vás? Ste zoštihleli naozaj, že sa strátil tuk? Šlo s tukou, boli veľmi veľké ako úbytky, čo sa týka centimetrov, pás, boky, stehno, že na tom to bolo krásne vidieť. A ešte chcela by som povedať ako k tomu stravovaniu, niekto si možno myslí, že je potrebné ako že nie je správne obmedziť množstvo. My sme jedli oveľa viac, ako aj jeme teraz, ako sme jedli predtým. Nie je problém, my sa navečeriame aj o 9. večer. A veľké množstvo, ako čo paniere sa páči. Že ste nahradili tie zemiaky, lebo tie by mi chýbali asi. Zelárové hranolky. Zelárové hranolky? Chutí to ako zemiakové hranolky? No. Ako zemiakové, a je to lepšie. No, zo začiatku, keď som teda ľudí presviečala, že vlastne ten zelér, hranolka upravená, že je veľmi chutný, tak každý sa na mňa díval, akože to sa nie je pravda. Ale potom, keď začali ľudia chodiť a vlastne tie alternatívy v tej zelenine sú veľmi chutné, len ľudia o tomto nevedia. To musím vyskúšať, toto aj mňa prekvapilo. Ak hovoríte, že to je dobré, tak pokojne na to prejdem. Teraz trochu odbočíme. Ja tu mám napríklad príspevok pani Martiny Hajasovej z Ružomberku, ktorá hovorí, že to je roztrhlá sukňa v práci, jej na to šéf upozornil a chvála Bohu mala šaty na prezlečenie, odporúča to naozaj každému. A ja sa neviem, prečítam. Moje trapasy v obliekaní sú na pracovisku podľa môjho nadriadeného pravidelné, hlavne v zimných mesiacoch. Vraj sa skoro obliekam a je moje zima už len keď sa na mňa pozrie. Musím sa ísť prezliecť. Napísal Ivan z Banskej Bystrice? Áno. Som myslel, že... Aha, som si to nejaká žena píše. Ja som ich bola. Vyžrebujeme teraz opäť priebežne troch z vás. Najskôr ten najbližší hudobný festival, ktorý už tento víkend 21. a 22. júla, to je Radio Express Ružina 2006. Poprosíme vás takto dokopy všetko. Šialko vyzerá. Pani Ivana Divčáková z Martina. Hneď ďalšieho žrebujme. Teraz ide o 2 stupenky na Senec Open Air Fest, kde bude hlavnou hviezdou Rasmus. A knižučka pani Mačingovej, Sonia Pavlícová Partizánska. Dobre, a ešte 2 stupenky na OK Leto 4. a 5. augusta. Tatranský Lomnici, tam bude hlavnou hviezdou zase Shaggy z Jamajky. Telefonický príspevok zo Spišského podhradia Jan Sobko. Tak, gratulujeme, ale ešte budeme žrebovať, tak stále to zaspievali, dobre? Ďakujem. Výborne. No a my poďme opäť chudnúť. Opäť teda sadáme pani magistre Mačingovej a našim jej dvom hosťom. To sú naši spoloční ranní hostia. Dobré ráno. Povedzte mi, že ako sa teraz cítite? Je to naozaj fajn cítiť to, že ste zhodili? Život je lepší? Je. Predstavte si, že chodíte celý deň s dvoma ako tými pakvami sodoviek a zrazu to položíte. Pripomínam ten starý vtip o tých hodinkách, ako tá detuška mala tie ruské digitálky, ktoré boli síce výborné, ale len tie baterky keby neboli také ťažké. Keď to položíte, tak je to... Všimol si to okolie vaše? Máte nejakých priateľov, susedov, rodinu, ktorí... Čo na to hovoria? Som v takom úžase, že ako sa vám to podarilo. A to vážne stravou a nemuseli ste, dajme tomu, nejaké tvrdé cviky a málo určite
stiedli, neveria tomu, že jeme veľa a chudneme. Ja si myslím, že takých 20 kg je viditeľný, keď ubudne z váhy. Pokiaľ to nie je 200 kg, tak... No tak určite. Ale viem, že vy ešte nemáte deti, ale je tento spôsob stravovania vhodný pre deti? A pre deti snáď ešte nie, pretože oni nie sú ešte detoxikovaní a teda zanесení tými toxínmi, takže tam nie je potrebné detoxikovať. Snáď len by som upozornila mamičky na to, aby zbytočne do detí nedávali cukre a čokolády a také tieto veci, ktoré v podstate nedopravia živiny do organizmu, len samý cukor. Takže na toto skôr obmedziť, skôr by som doporučovala, aby kadejaké sladkosti nahradili práve ovocím a naučili deti, ako majú správne jesť, lebo tá prevencia je veľmi podstatná. No tak ale v takej rodine, ktorá má deti a keď sa manželia rozhodnú takto stravovať, tak čo potom pre deti variť zvlášť? Nie. Naučiť detičky na inú chuť a aby zistili, že teda existuje alternatíva aj k čokoláde, vlastne nejaké oriešky s medom alebo ja neviem, nejaké ovocie a osladiť to medikom a v podstate ide len o to, že teda to dieťa sa naučí na tú chuť, ktorú zistí alebo ktorú získa v rodine. My sme sa včera bavili o káve a vy si dávate cukor do kávy? Nie. Vôbec nie. A pijete vôbec kávu? Áno, alebo zelený čaj, ale s medom. Namiesto cukru používame do všetkého med. Do kávy med? Áno. A je to veľmi dobré. Med, ale chcel by som upozorniť na to, aby ste teda med nikdy nedávali do horúceho nápoja, pretože uvoľňujú sa toxiny. Čiže v podstate najlepšie je, ak je ten nápoj taký, že teda si nepopalíte sliznicu, áno, a do toho si ten medík pridať a absolútne nepocítite rozdiel. Asi aj naopak, že nie len, že sa uvoľní niečo, ale zase sa ani nezničí a myslím tie dobré látky. Samozrejme, určite. To som preto taký múdry, lebo o mede sme sa tu rozprávali. Tak čo sme na záver teda? Zhodnoťte to, že presvedčiť ľudí, že áno, skúste to, je to alternatíva? Na záver snáď by som povedala toľko, že najdôležitejšie je odhodlanie, vytrvalosť a disciplína a výsledky sa dostavia. Teda treba počkať, lebo zázraky sa skutočne nedejú, takže treba vydržať určitú dobu a tie výsledky sa prejavia a potom príde aj tá spokojnosť, tak ako u mojich, alebo teda u našich hostí a veľmi som rada, že teda sú spokojní. Ja som asi viacej šťastná ako oni. Smetíš sa? A pripravujete aj nejaké ďalšie vydanie knižky, napríklad ako si udržať tú nadobudnutú hmotnosť? Samozrejme uvažujem nad tým, s tým, že teda toto je skôr taká, by som povedala, detoxikačná strava a po skončení tejto detoxikačnej stravy už by som chcela, aby každý si individuálne vybral to, čo je pre neho vhodné. Takže áno, pripravujem ďalšiu knihu, kde bude rozpísané presne pre každú, by som povedala, krvnú skupinu, čo môže jesť taká pyramidka správnej stravy, aby teda ľudia vedeli, ako majú naďalej ostať, ja neviem, plný energie, vitality, radosti. Takže udržte si váhu, ale navždy. Áno. Denis, na celá sa ešte spýtam, že či vám sa niekedy podarilo sa nevhodne obliecť do práce. Denis sa myslím pracuje niekde v bankovom sektore, tak tam je to... Stane sa to. Stane sa? Stane sa hlavne teraz v teple. A čo to bolo? Že čo? Napríklad namiesto bielej blúzky, tričko na ramienka, keď už sa nedá vydržať, že je naozaj veľmi teplo. Oficiálne by sa mali nosiť pančušky, tak v tom teple je to dosť ťažké. Laco? Ja môžem povedať, ani nie, ja mám také neformálne oblečenie, takže šortky, tričko. Spomínali sme, že zatiaľ nemáte... Chystáte sa, plánujete, alebo... Kedy hovoríte zatiaľ takto, ako to je? Nechávame to otvorené. Takže držíme palce, nech vám to vydrží. Ďakujeme. Aj kilogramy. Aj dobrá nálada. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.